Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Vojak, Ogr a Vidiečan. Jedno miesto a traja pasažíri. Vilk, koza i kapusta. Chłop musi przewieźć na drugi brzeg rzeki kozę, wilka i kapustę. Niestety posiada łódkę, która może pomieścić tylko jego i jedno z trzech. Kozę, wilka albo kapustę. Na jednym brzegu nie mogą zostać bez opieki chłopa wilk z kozą, bo wilk zje kozę, ani koza z kapustą, bo koza zje kapustę. Pytanie, co ma zrobić chłop? They won't escape. Ciele. Preprav Vidiečana na ľavú stranu, preprav Ogra na ľavú stranu, preprav Vojaka na ľavú stranu. Na druhú stranu cez rieku ich bude prepravovať Grifko. Je tu však malý problém. Nemôže nechať o samote Vojaka s Ogrom a ani Ogra s Vidiečanom. Tu máme metódu, ktorú používa Grifko na presun živého materiálu. Jej argumentami sú koho prenáša a kam ho prenáša, na akú x-ovú a y-ovú hranicu. Na riadku 4 si nájdeme Vojaka, na riadku 6 Ogra pre žuvavca a na riadku 8 Vidiečana. Tak najskôr prepravíme na druhú stranu Ogra. Prepravíme ho na súradnice 32-38. Pretože Vojak a Vidiečan môžu spolu zostať. Potom si zoberieme Vojaka a prepravíme ho na rovnaké miesto. Tým sa síce dostanú pri seba Vojak a Ogr, ale je tam s nimi aj Grifko. Takže to môže byť. Lenže keby teraz Grifko odišiel pre Vidiečana, zostala by táto dvojica o samote a to by neskončilo dobre. Preto Grifko preniesie naspäť Ogra na 52-48. Tento raz preniesie na druhú stranu Vidiečana. Vidiečan a Vojak môžu spolu zostať. No a tak už zostáva iba preniesť Ogra. Tento level je vlastne variáciou populárnej logickej hádanky, kde vystupuje vlk, koza a kapusta. Drž s oboma stranami.